Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Pokračujem v kapitole menom Rodina. Ty. Môj strýko nie je bratom mojej mamy, pretože je to strýko z otcovej strany. Manžel a manželka, ale poradie v turečtine je najskôr manželka a manžel. To a sa nepoužíva. Halam dayımın kardeşi değil. Moja teta, presnejšie povedané teta z otcovej strany, nie je sestrou môjho strýka, pretože je to strýko z matkinej strany. Takže moja teta nie je sestra môjho strýka. Teyzelerin gidiyor. Tvoje tety prichádzajú. Tety z matkinej strany. Teyze teta, teyzeler. Tety, teyzelerin, tvoje tety. Karı koca. Manžel a manželka. Predložím to ako manžel a manželka. Onlar eşleriyle gidiyorlar. Prichádzajú so svojimi manželkami. Alebo prichádzajú so svojimi manželmi. Robím z toho vetu, aj keď to nie je potrebné. Annem ve dayım kardeştir. Moja mama a môj strýko, strýko z matkinej strany, sú súrodenci. Halam güzel. Moja teta je pekná. Presnejšie teta z otcovej strany. Ja som to nemal preložiť, ale mal som napísať, čo počujem. Onun eşi nasıl? Ako sa má tvoj manžel? Alebo to bolo chybne, ako sa má jej manžel, alebo ako sa má jeho manželka. Mám to preložiť. Vyberiem si tú možnosť, ako sa má jej manžel. Teyzen annenin kardeşidir. Teyze to je teta. Teyzen annenin kardeşidir. Teta je sestra mojej mami. Neviem, či tam nebola tvoja teta. Teyzen annenin kardeşidir. Tak tá veta znie. Tvoja teta. Teta z matkinej strany, tvoja tetka je tvojej matky sestra.
Super. Annem babamın eşi. Moja mama je manželka mojho otca. Annem mama, annem moja mama. Baba otec, babam. Môj otec, baba min, môjho otca. Amcam annemin kardeşi değil. Amcam to je môj striko. Striko z otcovej strany. Annemin to je nasledovné slovo. Anne je matka, annem moja matka, annemin mojej matky. Takže môj striko je mojej matky súrodenec. Takže je to striko z otcovej strany. Takže mal by tam byť zápor. Amcam annemin kardeşi değil. Je to tak. Nie je, pretože nepasujú, dá sa povedať, tie rody. Amca je striko z otcovej strany, tak nemôže byť moja mama s ním v rodneckom pomere. Nemôže byť jeho sestrou. Moja mama je sestrou strika z maminej strany. A to je Dajim. A to berieme ako môj striko. Halam denizde. Moja teta, teta z otcovej strany je pri mori. Karımın şapkaları mavi. Karimin, to znamená moja manželka. Kari je manželka. Karim moja manželka. Karimin mojej manželky. Karımın şapkaları mavi. Takže čiapky moje manželky sú modré. Alebo klobúky mojej manželky sú modré. Moja teta je krásna. Beriem si tetu z matkinej strany, čiže Tejze. Tejze, Tejzem, Gizela. Moja mama a môj strýko sú súrodenci. Anne mama, Anne moja mama, B. A musím vybrať toho strýka, ktorý je strýkom z matkinej strany, čiže Daj. Annem ve Dajim. Súrodenci sú Kardeš. A sú súrodenci Kardeš Tyr. Idú s ich manželkami. Idú s ich manželmi. Unlar vynechám. Eschler to je, to sú tí manželi alebo manželky. Z ich to bude Eschleri. Ile Gidiorlar. Žena a muž, Karikodža, prehodené poradie. Tvoje tety prichádzajú. Tejzelerin, Tejze teta, Tejzeler tety, Tejzelerin tvoje tety a prichádzajú Gidiorlar. Alebo Gidior.
Môj striko nie je brat mojej mami. To znamená, že to musí byť striko z otcovej strany, čo je Amja, a môj striko bude Amjam mojej mami Anemin, mama Anne, Anne moja mama, Anemin mojej mami brat Kardeš, moje mami brat. Takže musíme dať privlastňovanie Kardeši a nie je Dale. Halam güzel. Moja teta, teta z otcovej strany je pekná. A sme na konci, mala som jednu chybu, úplne zbytočnú, pretože som si pomýlil jazyk, ktorý mám použiť.